V Jasenovom pri Rajci sa uskutočnila prednáška Karola Heriana o spoločenskom prínose mlieka a mliečných špecialít. Karol Herian chodí po slovenských regiónoch, aby učil bačov, začínajúcich, ale aj starších farmárov. Zdokonaľuje ich fortieľ a pomáha im dostať mliečne výrobky na vyššiu úroveň. Súčasťou tohto podujatia bolo predstavenie a uvedenie jeho autorskej knihy s názvom Výroba syrov. Som rád, že mi dal tú šancu, že som sa mohol zúčastniť na krste tejto úžasnej knižky. My ho budeme čítať, budeme ju študovať, budeme sa učiť a keď Pán Boh dá, tak ešte raz, keď niečo Karol urobí, tak budem rád, že by som sa mohol zúčastniť. Ďakujem, Karol, za to, čo pre nás robíš. Ďakujem. Výroba syrov, jeho kniha, nás posúva dopredu a skutočne mu patrí oslovenie apoštol dobrého syra. Nájsť si čas a napísať vedeckú odbornú publikáciu o syre a mliečnych výrobkoch chce obrovské množstvo času, podpory rodiny a priateľov a ešte raz veľká vďaka za túto nádhernú publikáciu a prajem jej čo najviac verných čitateľov. Na Slovensku pribúdajú podujatia, na ktorých sa propagujú mliečne výrobky, ovčie syry, brindza, ale aj kozie špeciality. Veľkú zásluhu na propagácii zdraviu prospešných potravín má aj Karol Herian. Ako emeritný riaditeľ Výskumného ústavu mliekarenského v Žiline sa neustále venuje propagácii mliečných výrobkov. Dobre, nech sa darí. A ďakujem za robotu, ktorú robíte. Ešte vám takýto vidiek.